Clarissa Pinkola Estes, ženy, ktoré behali s vlkmi. 5. kapitola, lov, keď je srdce osamelým lovcom. Smrť v dome lásky. Neschopnosť čeliť žene kostré a strach rozmotať ju je dôvodom, prečo mnoho milostných vzťahov stroskotá. V láske musí byť človek nielen silný, ale aj múdry. Sila vychádza z ducha. Múdrosť vychádza zo skúseností so ženou kostrou. V rozprávke vidíme, že ak chce človek získať silu skutočne žiť, musí čeliť prirodzenosti života, smrti, života a rozvíjať s ňou vzťah. Keď začneme budovať vzťah s týmito cyklami, prestaneme márne loviť fantázie a budeme múdro rozlišovať, kedy je nevyhnutná smrť a kedy čas na náhly zrod. Pochopenie a rozlišovanie správneho načasovania smrti a zrodu vytvára hlboké puto lásky medzi dvoma ľuďmi. Keď čelíme žene kostre, naučíme sa, že vášeň nie je niečo, čo sa nám jednoducho stane, ale že prichádza v cykloch a je darom. Práve žena kostra demonstruje, že spoločný život naprieč všetkými vzostupmi a pádmi cez všetky konce a začiatky je to, čo vytvára jedinečnú a oddanú lásku. Táto rozprávka je priliehavou metaforou na problém lásky a na strach z podstaty života, smrti, života, najmä z jej smrtiaceho aspektu. Prapôvodný charakter smrti v západnej kultúre postupne prekrývali rozličné dogmy a doktríny, až kým ho úplne neoddelili od jeho druhej polovice, od života. Spoločnosť a autority nás chybne učili prijať roztrieštenú formu jedného z najhlbších a najzákladnejších aspektov divokej prírody a podstaty. Učili nás, že po smrti príde ešte viac smrti. No nie je to tak. Smrť je tým, čo v procese inkubácie prináša nový život. Dokonca aj vtedy, ak sa niekoho existencia zredukuje na kosti. Namiesto toho, aby sme vnímali archetypy života a smrti ako protiklady, mali by sme k ním pristupovať tak, že sú od seba neoddeliteľné, ako pravá a ľavá strana jedinej myšlienky. Je pravda, že v rámci jedného milostného vzťahu existuje mnoho koncov, no kde si na jemných úrovniach bytia, ktoré vznikajú pri vzájomnej láske dvoch ľudí, sa nachádza oboje. Srdce aj dých. A zatiaľ, čo jedna strana srdca sa vyprázdňuje, druhá sa naplňa. Tam, kde dochádza jeden dých, začína druhý. Kým človek verí, že sila života, smrti, života nemá pokračovanie po smrti, nečudo, že sa niektorí jedinci boja záväzkov. Desia sa prejsť čo i len jediným koncom. Neznesú ani pomyslenie na to, že by z verandy prešli do vnútorných izieb. Sú naplnení strachom, pretože cítia, že v jedálni domu lásky sedí pani smrť. Podupkáva špičkou topánky a hrá sa so svojimi rukavičkami. Pred ňou leží pracovný rozpis, na jednej strane sa nachádza zoznam toho, čo žije a na druhej toho, čo zomrie. A má v úmysle ho dodržať. Jej zámerom je zachovávať rovnováhu. Archetyp síly života, smrti, života vnímajú mnohé moderné spoločnosti veľmi chybne. Niektorí ľudia nechápu, že pani smrť predstavuje základný a nevyhnutný vzorec stvorenia. Pomocou jej milujúcej starostlivosti sa život obnovuje. V mnohých ľudových tradíciách panuje okolo ženskej postavy smrti veľký rozruch. Niesie na pleci kosu a kosí ňou nič netušiacich. Boskáva svoje obete a zanecháva ich mŕtvoly roztrúsené za sebou, alebo ľudí topí a potom dlho kvíli do noci. V iných kultúrach, napríklad v spoločenstvách Indiánov východu alebo Majov, ktoré si uchovali učenie o kruhu života a smrti, páni smrť obíma zomierajúcich, mierni ich bolesť a poskytuje útechu. Medzi bylinkárkami kuranderisma sa traduje, že páni smrť otáča v maternici dieťa hlavou dole, aby sa mohlo narodiť. Hovorí sa, že páni smrť
vedie ruky pôrodnej babice, otvára cesty materskému mlieku v prsiach a utešuje každého, kto osamelo žiali. Tí, ktorí ju poznajú, si vážia jej veľkoleposť a životné lekcie. Namiesto hanobenia ju uctievajú. Z archetypálneho hľadiska je podstata života smrti života základným komponentom inštinktívnej povahy. V mýtoch a ľudových tradíciách na celom svete ju zosobňujú rozličné postavy. Dama del Muerte, pani smrť. Coatlicue, Hel, Berchta. Kuan Yin, Baba Yaga, dáma v bielom, súcitný nočný tieň. V gréckej mytológii je zosobnená skupinou žien Graciae, pôvabnými šedými dámami. Príbehy sú plné pozostatkov personifikácií tejto starej bohyne stvorenia, či už je to Banshee vo svojom kočiari z nočného obláčika, alebo La Llorona, plačúca žena v rieke, temný aniel, ktorý sa dotýka ľudí koncom svojho krídla a oni omdlievajú v extáze či ohni v mokradiach, ktoré sa zjavujú, keď hrozí smrť. Mnoho našich znalostí o podstate života, smrti života poznamenal strach zo smrti. Preto sú naše schopnosti pohybovať sa v súlade s cyklami tejto podstaty pomerne krehké. Sily života, smrti života nám neublížia. Nie sú zlodejmi, ktorí nás olúpia vzácne veci. Nie sú šoférom, ktorý utečie z miesta nehody potom, ako rozbil to, čo je pre nás najcennejšie. Nie, nie. Sily života, smrti života sú súčasťou našej vlastnej podstaty. Sú časťou vnútornej osobnosti, ktorá pozná tanec života a smrti. Skladajú sa z tých častí v nás, ktoré vedia, kedy niečo môže, malo by a musí sa narodiť a kedy by to malo zomrieť. Ak sa dokážeme naladiť na tempo týchto síl, budú nám výborným učiteľom. Mexická mystička a extatická poetka Rosario Castellanos píše o odovzdaní sa silám, ktoré vládnu životu a smrti toto. Dadme la muerte que me falta. Daj mi tú smrť, ktorú potrebujem. Básnici cítia, že bez smrti nemá nič hodnotu. Bez smrti nedostaneme žiadne životné lekcie. Bez smrti neexistuje tma, z ktorej by žiaril diamant. Zatiaľ čo zasvetení ľudia sa smrti neboja, naša spoločnosť nás často povzbudzuje, aby sme ženu kostru shodili priamo z útesov. Nielen preto, že je strašidelná, ale aj preto, že trvá tak strašne dlho, kým pochopíme jej princípy. Bezduchý, uponáhľaný svet nás nabáda, aby sme čo najrýchlejšie našli to jediné vlákno, ktoré sa zdá byť tým pravým a bude horieť na veky a práve teraz. Zázrak, ktorý hľadáme, vyžaduje však čas. Čas, aby sme ho našli. A čas, aby sme ho priviedli k životu. Moderná honba za večným strojom pohybu, perpetuum mobile, súperí s honbou za večným strojom lásky. Nie je prekvapujúce, že ľudia, ktorí sa snažia milovať, sa stanú zmetení a unáhlení, tak ako v príbehu o červených topánkach, a tancujú šialený tanec, neschopný zastaviť tie trhavé pohyby. Popri tom krúžia okolo veci, ktoré si v hĺbke svojho srdca vážia a cenia najviac. Existuje aj iná, lepšia cesta, ktorá berie do úvahy ľudské slabosti, omily, obavy a zlozvyky. A ako sa to v priebehu procesu individuácie stáva, väčšina z nás na túto cestu náhodne natrafí. Úryvok z knihy čítala ufonica Kitty. Ak sa ti video páčilo, daj like, zdieľaj ho. Poteším sa aj novým odberom. Majte sa a opatrujte sa. Bye bye!